Mne sa to nezdá, lebo ja neviem, ja si pamätám, že keď my sme boli v Thajsku, tak aj Budha bol znázorňovaný ako taký pritele s takým veľkým brúškom, vysmiatý akože, ako zdroj pohody a šťastia. Tie brúška, pokiaľ boli tie sochy bronzové alebo zo zlata, tak mali také vyleštené, lebo ľudia pre to šťastie a pre tú karmu ich hladili. A pamätám si aj to, že Oliver mi rozprával, keď bol môj kolega bývalý na dovolenke v Thajsku, alebo Bali, neviem isto, a mal teda to brúško svoje, tak mi hovoril, že to funguje práve že opačne, že napríklad stáli v rade dlhom pred reštauráciou, do ktorej sa chceli dostať a trvalo to hodiny a jeho doviedli kvôli tomu brúšku dopredu, akože vysmiatý všetko brúško. Taxikár sa ho spýtal, či mu môže pohľadiť to brúško. Podľa mňa ani neplatil. Čiže ja neverím tomu. Aj že medzi taxikármi sa nájdú takto orientovaní. A vôbec aj budhisti. My uznávame Budhu veľmi. Ja sa pamätám, že pred mnohými a mnohými roky možno aj vy sa pamätáte, v rozhlase išla pravidelná relácia, ktorá sa volala Takú nám Budha zahraje. Áno, to si tam... No.